Čaute pyromani, dneska tu máme video, ukážeme si, ako si urobiť petardu Scream, tak trošku po domácky. Ak neviete, čo je Scream, tu vám dám video, čo to robí. No a vlastne ono to je petarda, ktorá pred výbuchom zapišti. A dneska si ukážeme, ako si niečo také urobiť. Ukážeme si, najprv čo budeme potrebovať. Takže budeme potrebovať nožnice, také, čo strihajú. Potom tenkú pasku. A podľa toho, či chcete slabú petardu alebo nie, ja mám túto titánu 1 gramovú. A potom sa dajú kúpiť takéto malé Scream pišťalky. A my si vyrobíme dve, jednu z týchto malých a potom tu mám aj dačo väčšie. A tuto mám túto Scream Maxi. Takže ideme teraz si ukázať, ako vlastne sa to vyrobí. Dobre, ja už som si našiel túto začiatok pasky. Takže prvé, čo si urobíme, je zoberieme si petardu a mierne dáme si pozor, aby sme ho nezlomili. Takto ohneme knot. Potom ho tam prilepíme, nemusíme sa tako snažiť o nejaké, aby to vyzeralo nejako pekne, iba ho tam takto prilepíme, aby ostalo takto zvislo, aby bol do dola. Tak, to si potom odstrihneme. Trošku si tu prichystám, aby som nestratil začiatok. A keď máme toto, trošku to uťapkáme, nech to nie je také strapaté. A potom si ostrihneme takto knot. Ja sa musím trošku to tak, lebo je hrubší, tak ozviem sa len, keď to bude mať. Dobre, už to mám. Trošku som to aj bordel narobil. Nevadí, stáva sa. Dobre, tu mám knot. Toto nemôžeme, toto už potrebovať nebudeme. To si môžete spáliť alebo dačo. A potom zoberieme Scream pišťalku. A musí to byť, aby táto biela bola nad knotom. Lebo vlastne odtiaľto, keď zapalíme Scream, túto pišťalku, tak odtiaľ pôjdu plamene, ktoré budú mať dostatočnú teplotu na to, aby zapalili tento knot. Takže dáme si ho takto a teraz si ho ku petarde prilepíme. Dobre, ja už to mám, vyzerá to teda nejako takto. Túto petardu si aj pri konci videa odpalíme. A teraz si ideme urobiť Scream z Doom Boom 30. Už som robil aj z Doom Boom 50. A to 30 je trošku menšia, takže bude to také, že je dlhší ten Scream, ale tak on je potiaľ to prázdny, urobili ho zbytočne dlhý. To je len taký marketingový trik, by som to nazval. Takže ideme ten istý postup ako predtým. Dáme si takto prilepiť knot na Doom Boomku. Takto si ho prilepíme. Tak ja sa vám ozvem, keď to bude mať. Dobre, to už som si urobil. Tak toto je. Teraz ho idem odštiknúť, ale už nie nožnicami, idem si vybrať kliešte. Som tu nenašiel legara, že sa mi moc nechce ísť, tak použijem len tie nožnice. Skúsim sa to čo najviac. A to už je hrubší knot, takže to ide ťažšie. Tak, zase trošku bordelu. Ale nevadí. Dobre, knot máme na tejto skrátený. A teraz už len takto už sa mi to ťažšie ukazuje, lebo väčšia petarda, aj tento Scream. Takto si to dáme, aby knot bol nad týmto červeným. Musí to tak byť, lebo taktiež pôjde odtiaľ teplota, ako aj z toho malého. Ja už to mám. Vyzerá to nejako takto. Túto petardu si odpalíme, pôjdeme dať pyroodpal, neviem, možno vyjde ešte tento týždeň, možno nie. Ale teraz to tu idem popratať a odpalíme si túto titánu, tam má 1 gram. Tuto je napísané, naopak. Tuto to je. Môžem približiť. Že tam to je zase. Hádam, že diváci nie ste takí slepí. Takže idem to tu popratať a ideme si odpaliť túto titánu. Ja už som sa presunul vonka, tu na to máme. Poďme si to zapáliť. Tento tu nastať nám to nebude. Trošku.
Dobre, ja už som naspäť som sa Ducatu presunul, pretože nechcel som to tam moc komentovať. Ideme si o tom povedať niečo, takže videli ste, že nebolo to úplne presné, akože myslím o tom, že to píšťanie na chvíľu prestalo a potom to buchlo, lebo tak s tým sa nedá nič urobiť, nie nejako asi skrátiť knot na petarde, pretože tie screen pišťalky, no nepískajú moc dlho, ale tak asi tak jedine, ale videli ste sami, že nebol to zle, ináč akože tieto petardy Titano sú dobré na 1 grám, je to rana, takže ak by ste sa pýtali, tak ich určite odporúčam. Aj tie screen pišťalky malé. Tie väčšie, oni nie sú dlhšie, tie pišťalky, ale sú o mnoho hlučnejšie. Takže tam ich máte 5 balení, takže aj tie odporúčam. A aj tieto malé, oni sú veľmi lacné, je tam asi 20 kusov. Aj tie odporúčam. A tie Titano petardy, ešte sa k ním vraťme. Tie sú kvalitne spracované, takže určite aj tie odporúčam, aj keď trošku sú drahšie na to, že majú 1 gram, ale tak to by bolo z dnešného videa všetko. Čo skoro očakávajte odpal. Bude tam aj taká F4, ale nebude tam toho veľa. Vidíme sa pri ďalšom videu a čaute zatiaľ.